Road tarmac. Abu Dhabi, zvláštny asfalt, dlhé rovinky, sekvencie zákrut vyžadujúce perfektnú trakciu. Druhá rovinka, predná časť auta je podrobená veľkému vertikálnemu zaťaženiu. Zákruta číslo 11, veľmi silné spomalenie, dosahujúce preťaženie 5G. Zákruty 17 až 19, séria zrýchlenia a zmien smeru jazdy. Druhá rovinka. Vysoké rýchlosti dosahujúce až 310 km za hodinu. Tie produkujú dynamický prítlak zodpovedajúci zaťaženiu 1200 kg. Využitie systému DRS zvyšuje vertikálne zaťaženie pneumatík, ktorých teplota sa môže vyšplhať až na 120 stupňov Celzia. Zákruta číslo 11 má hladký asfalt. Tento povrch ľahko pokrie vrstva gumy z pneumatík, brzdí sa v priamom smere. Ideálne podmienky pre využitie enormného brzdného potenciálu moderného vozidla Formuly 1. Na 130 metroch sa tu spomalí z 310 na 85 km za hodinu. Zákruty 17 až 19, technická sekcia, ktorá sa prechádza malou rýchlosťou. Zrýchľuje sa z 2. alebo 3. stupňa. Znížené aerodynamické zaťaženie znamená, že zadné pneumatiky sú zodpovedné za potrebný prítlak, potrebný na trakciu na výjazde zo zákrut. Klzký asfalt, brzdné zóny, rôzne teploty. Pirelli pre tento okruh vybralo strednú a mäkkú špecifikáciu pneumatík. Tie garantujú výkonnosť, prilnavosť aj bezpečnosť a tiež schopnosť vyrovnať sa s unikátnymi nárokmi tohto okruhu.